Toto mám strašne rád. Plným bázne a zároveň dobrého pocitu vstupujeme do expozície Milana Rastislava Štefánika tu na Bratislavskom hrade. Babi, čo keby sme skúsili tak, že ticho? Plný bázne, ale zároveň s fantastickým pocitom vstupujeme do jednej krásnej expozície tu na Bratislavskom hrade. No, je to Štefánik, výstava, o ktorej sme hovorili vo Fan Rádiu, na ktorú pozývame a my sme boli pozvaní takisto. Už len pri vstupe sme zostali hotoví, ja z Diod, lebo konečne to nie je, že kino alebo čosi, ale podpis Štefánika a Marcel z tohto, čo je tam. Toto je pre mňa ako človeka, ktorý sa rád pohybuje po horách. Štefánik bol 8-krát na Mont Blancu. To je kopec, kde aj dnes umierajú ľudia od vyčerpania a podobne s modernou technológiou. Ešte tam postavila hviezdáreň. Skrátka, ten človek má toľko rozmerov. Bol developer. Toto je Mont Blanc? Určite je to Valpar, aj keď mám pocit, že... A tam vzadu. Áno. Dobre, trošku viac. A tak sa kúka akože do diaľky sem za mňa, tuto. Podobá sa? Ale hej. Aha, on bol vlastne plešatý, preto tá čiapka. Na košariste. Preto on bol vojak, preto mal čiapku, ty bilino. Viacerí ľudia nadávali, že prečo je Štefánik stvárnený ako roboš v nejakých monterkách, ale pravdou je, že v začiatkoch aviatiky, prišiel pán riaditeľ, v začiatkoch aviatiky, táto kombinéza, to bolo niečo ako dnes kozmonaut, čiže vtedy to bolo naozaj, byť pilot, bolo niečo šialené. To je... Zbierky sú asi 6-7 múzeách. IKEA. Ale tieto originálne pochádzajú od rodiny, ktorá im to venovala. To myslím, brat Štefánik. Krasne si to urobili. Štefánikové týždne. Štefánikový týždeň, Godbulár na konci. Ja za po slovensky mám čest. Zaslať vám príloženom čeku 300 korún a prosím vás, aby ste na výmenu doručili. Raz pošle 300 korún. Mohol pýtať 5, vieš. A to isto bolo zospeňové. Dôležité, že tu je potom, že drá Milan Štefánik, astronóm na hviezdárne v Paríži. Máme pre vás kvíz, veľmi krátky. Čo to je? Po A, šachové figurky, alebo solničky, alebo niečo iné. C. A tu, že cestovka, ktorou cestoval Štefánik. Už môžeme, lebo skrachovala. Junior vám presne povie, čo je toto. Toto sú Štefánikové drevené kravaty. Je drevený motýlik, sú drevené kravaty. V skutočnosti tieto oštepy ste odkiaľ? Je to nejaká Polynézia, hej? Počkaj, obradové veslá, Polynézia. Ale v podstate slúžil to pri tých tanečných nejakých rituáloch. A pravdepodobne to malo aj istý taký falický význam, keď spočul tým druhým kolom. To je veľmi vzácne vlastne maorský relief, tie maorské komunity, ktoré žili na a žijú na Novom Zélande, tak vlastne mali jednotlivé kmene také poradné domy, ako keby vlastne to bolo výzdoba tých vstupných častí toho domu. Veľmi to filigránske, musím povedať. A vlastne tie oči boli úplne takými mušlami tam vidno vlastne ešte, aby to bolo kontrastnejšie. Je neskutočné, kde všade sa dokázal dostať Štefánik a popri tom robiť akože kopu ďalších iných vecí. Ja niekedy mám pocit, že bol kreslený. Naozaj stíhal byť na dvoch miestach naraz. Je aj krásne. Toto do trech panov z Ekvádoru. Je to drobné spevalce, to nazvíme. Drobné spevalce z Ekvádoru. Ešte je viac. Kolibríky. No, kolibríky. A to si on doniesol? Áno, to vlastne doniesol z tej expedície. On bol aj z Ekvádore. Ty kedy doneseš ptákov z dovolenky? Vieš čo, ešte som nebol tam a Thomas Cook krachoval, kde bol Milan Rastislav Štefánik. Ale, čo je ďalšia vec, toto tu je čosi. Toto je, že mega pecka. Sú to Gauguinove miniatúry. A kde ich mal Milan Rastislav Štefánik? Ako k ním prišiel vlastne? No to je také zaujímavé, lebo on Gauguinovú výstavu jedno videl v Paríži a potom, keď bol v 1910 na Tahiti, tak išiel na Markézy, na Markézske ostrovy, kde zomrel Gauguin, myslím, že v 1903 alebo tak nejak. A vlastne toto našiel v nejakom, píše sa, že prasačom chlieve zastrčené proste ako nejaký druh ohrady alebo niečo takého. Takže časť je tu vystavené prvýkrát na Slovensku. Takže prínos štátnický, nepochybný, technický, úplne šialený, zatiaľ naozaj asi po Pajdušákovej najslavnejší slovenský astronóm a samozrejme prínos umelecký, nesporný. Je to pravda, že Štefánik bol prvý Slovák, ktorý nafotil? Akt. Prvý známy. Máme aj tu dokonca. Je tu aj akt, ale to ešte sme nespomenuli. Hozentrágle. Vynašiel. Ščítanie volebných hlasov a lístkov. Systém, ako by to mohlo prebiehať. Nový gulomet, kolibríky sme videli a hen. Gauguina.
zedol Gauguin. Môže, lebo vrátiš tomu, že to je v angličtine? Tuto je na zálove. My sme boli na jednej parádnej výstave, mohli by sme sádzať múdra jak Pokémoni, ale nie je treba, pretože treba to vidieť. A to nie je lacný marketing, že to treba vidieť túto výstavu, ale videli sme veci, ktoré sme nevideli a nevedeli. Celé je to fantastické, je to pekne urobená výstava a si myslím, že každý Slovák by mal vidieť takúto expozíciu o asi najväčšom našom hrdinovi a najväčšom Slovákovi napokon. A musíme vám povedať, že je tu taký menší rekvalifikačný kurz, pretože máme tu dve generácie, áno, jedna. Áno. A druhá za kamerou. Počkaj, Borko, ja si vezmem kameru. No a teraz vám... A teraz poď, Borko, poď Borko tam na to. Borko by povedal, že ako by to vyzeralo, keby bol on Štefánik ako Pipi Peter. Neviem, či presne ako Popopo Peter, ale... neviem, ale... Ak by Štefánik žil dneska, tak by to vyzeralo takto, že... Yo, what's up, it's me, Milan Stefanik, today I'm going to Miami and you're going with me, yeah!